Myslíš si, že sa to môže každý naučiť, toto remeslo? Ja si myslím, že určite áno. Je otázka, že ako dobrý v tom potom budeš, lebo však určite musíš mať nejaké trochu umelecké cítenie a nemôžeš sa báť aj tvrdej roboty, ťažkej. Takže možno nie z každého bude špičkový nožiar, ale určite každý sa môže naučiť. Určite by všetkých zaujímalo, či si spravil nejaký kurz, alebo či ťa to niekto naučil túto výrobu týchto nožov, týchto kvalitných. Vieš čo, všetko som sa to učil sám, z internetu a pokus omyl. Nemal som vôbec, nevedel som vtedy o žiadnej možnosti, kde by som sa mohol nejakým spôsobom vzdelať, takže som sa mohol. A už to všetko, musím sa ísť vyšťať, sa doštím jak pes. Čau.